Zdravím všetkých, máme tu pokračovanie opravy Bugatti, tak sa rovno do toho môžeme pustiť. Front of a Bugatti Chiron Persport, and here is the rear half To je riadne rozkuskované to auto teraz. of a Bugatti Chiron Persport, and today we've got to connect both of them together. After Alex crashed his Bugatti, he's nominated me, and if it's repaired correctly, then it's not going to break again. The cons, we don't even... Len si v rýchlosti pripomeňme, o čo tu ide. Tento diel, ktorý akurát je na obrázku, tak bol roztrhnutý doslova na 3 kusy a tento diel práve drží celý motor. A dve možnosti opravy boli: buď sa vyrobí nový cez 3D model a CNC, alebo sa skúsi opraviť tento daný kus. know if it's repairable, so we took it to Bob at the machine shop. ALS7 by 7M. Is that something to do with the metal? That's the type of material. And then immediate, it needs to be able to be strong going up and down. Here is our answer. A ako môžete vidieť, kvalita je taká, aká je, ale ako môžete vidieť, tak podarilo sa im zvariť celý ten diel a dostať originálny diel naspäť k životu a uvidí sa, či vlastne bude mať stále tú nosnosť, ktorú mal predtým, ale pokúsili sa ho ešte aj vystúžiť s platničkami dovnútra, kde nebol materiál, tak sa uvidí, či to vlastne pomôže a čo to vlastne bude držať. Kľudne potom celú túto opravu si chodte pozrieť ku Mattovi Armstrongovi. Určite sa to oplatí vidieť celé. Here it is. We've chose to use the repaired engine mount. So this is what we're using, the repaired one. Decided it is the best option to do this. It's going to be stronger than before. Whether that's a good idea or not, we don't know. The strength of this needs to be able to be strong going up and down. Sure, we torque all the bolts to the same rating. So this flywheel sits... Už to tam vlastne celé namontovali a idú teraz založiť prevodovku. Motor úspešne drží na tom brakete, na tom držiaku toho motora a idú sa pokúsiť to vlastne celé teraz poskladať do jedného celku a uvidí sa, či to vôbec bude schopné naštartovať a ako vlastne bude znieť. nice and flat, and we don't get any vibrations. Once that's in place, my dad then could start putting in some hoses he had to take out to access the engine mounting when he was removing it before. And if he doesn't put the on, we've got no help, just gonna do it. Let's get his gearbox connected to the engine, let's go. Here's the thing, we have no idea whether there's any special bleed procedure or filling procedure when it comes to the oil in the gearbox. We're gonna just have to hope that there isn't. To je to, že oni vlastne nevedia, aké kvapaliny sú tam použité, takže oni budú doslova recyklovať kvapaliny, ktoré z toho auta vytiahli a budú ich spätne používať a budú dúfať, že budú v poriadku a nebudú tam žiadne problémy s nimi. But before we worry about that, we've got to get it onto the car. To je parádne zakladanie prevodovky. I'm pretty confident it is. They just have a To je problém na každom jednom aute. With the gearbox finally lined up to the engine, we can put in all the bolts and start tightening them to it. After that, we need to sort out where the electrics go. Let's not forget to put the wires on this, else we're splitting the whole car again. The Volkswagen Passat starter motor. And some people have said online that there's no way that this is the 1. No, nezastavím to lepšie. Ale áno, toto je štarter z Passata a konkrétne z modelovej rady, kde bol motor 1.9 TDI. Taká zaujímavosť. It is the 1.9 TDI starter motor. It is, there's no difference. It's the same part number. Yep, this starter motor is in charge of starting the 1.9 TDI Passat, as well as a W16 Bugatti engine. That's one pretty powerful starter motor. You can see here the part numbers are exactly the same. Into the oil tank, which seems to be a lot quicker, and then I can put the breather pipe back onto the oil tank and bolt it all down. Už naplnili akorát prevodovú kvapalinu do zásobníka
a uvidí sa, no. Again, Postupne to it's a pokračuje sort of celkom pekne. Fingers crossed and hope that we've done that correctly. Is that it? And with that done, it's finally time to join the front to Idú práve na tú procedúru, o ktorej hovoril riaditeľ, že je nemožná a že to dokáže iba zo pár servisov na svete a nikde inde sa to nedá toto urobiť. the rear of the car. Before we put the front onto the back, this got damaged, but when the engine shifted forward, it squashed this part, look, squashed it. So that's going to be a nightmare to get to. Aké by to bolo jednoduché, keby im proste poskytnú všetky náhradné diely, ktoré potrebujú. Aké by to bolo jednoduché. Oh, it's like Mary Poppins basket. Teraz musia takto improvizovať. Bit of hose like that, and you can't squash that. Can't be squashed like proper. This should be perfect. Improvizácia, no. Čo k tomu dodať? Let's join the front to the back. Okay, here's the job that Bugatti thought we couldn't do in the first place. And this is the tooling that Bugatti used to join their cars together. Ours, slightly different. Aká drahá mašina, zvládnu to držiaky na spätné koše. For us, bin wheels. It does seem to be working. When we get this car joined together, it's only held. Ale aj tak je neuveriteľné, ako to vlastne dokázali vymyslieť, že auto je práve zložené takto z segmentov, z nejakých určitých častí, že toto je kabína, toto je zadná časť, toto je zadný nárazník, toto je predný nárazník, že proste to auto je doslova rozdelené na 4 segmenty a každý z tých segmentov sa dá krásne od seba oddeliť. With 14 bolts, which are just here. 14 nuts to hold the front to the back. It's looking good. Titánové šroby. These are titanium bolts, tightened on to titanium studs as well. We want to make sure that Akorát by som sa pri tomto celkom dosť obával. Celkovo sa obávam toho, akú bude mať auto nosnosť, odolnosť, lebo predsa len takéto šroby podľa mňa by sa mali meniť za každým, keď boli povolené. Predsa len ten šrob, keď je dotiahnutý na nejaké newtonmetre, povolíte ho a znova idete dotiahnuť, tak on sa normálne rozťahuje vplyvom práve toho dotiahnutia. Naťahuje sa ten šrob a už nemusí mať práve takú pevnosť, takú odolnosť. Pri strekovačoch to býva dosť častý problém, že sa musia meniť šroby vždycky, keď šrob povolí, lebo ten šrob sa môže doslova ustrihnúť, lebo už je natiahnutý a už nemá takú tú pevnosť. Takže aj pri tomto celkom sa bojíme o to, akú to môže mať odolnosť ako celok. A keď bude dosahovať nejaké tie určité výkony to auto, tak aby zrazu auto nebolo na dve časti znova. the back half of the car is sitting flush with the front half before we start tightening, because we don't want to stress any of these bolts more than we need to. And that's what the machine at Bugatti is really used for. So we've had to be extra careful here. With the bolts in the side, we can now jack up the rear of the car and start adding the wheels to it. One wheel on, then the other. With the rear, probably wondering, Tuto akurát vysvetľovali aj to, že vlastne ako sa dostali k určitým newtonmetrom a Bugatti robili také video ako edukačné, také vzdelávacie skôr, že ako sa vlastne toto auto skladá a ukázali tam práve aj newtonmetre, na ktoré sú doťahované práve tieto skrutky. Ale neukázali jedny skrutky, nakoľko sú dotiahnuté a tam sa trošku popálili práve tu za chvíľočku. how we're finding the torque specs for the vital components like the back half of the car. Gut, 20 Newtonmeter, es hat geklappt. Well, thanks to some TV programs and YouTube, we found them. You can see this German bloke here torquing up the bolts to 70 Newton meters. That was after he tightened them first to 20. So we're just going to copy exactly what he did. And that does feel right. 14 bolts now going to 70 Newton meters. Keď 70 Nm mi príde celkom málo. As I'm about to find out.
There's 4 bolts underneath the car, which are actually a slightly different size. And because they're a different size, they probably had a different Nie. Ah, shit. Oh no. Práve utrhnul jeden z titánových šrobov, ktoré držia celé to auto pohromade, tak ako je. Ah, shit. Oh no. Now we're in trouble. Pokračovanie tohoto úseku si chodte kľudne pozrieť ku nemu. Podarilo sa im to opraviť. Ideme tuto pozrieť, čo tam je ďalej také. Intercoolers and radiators, they've all got to be connected. And then vitally, Už zapájajú všetko, komplet idú sa pripraviť proste, že pôjdu odzdušniť túto brzdy, natlakovať všetko a proste bude pokus o štart. my dad's starting with the brake caliper furthest away from the brake reservoir. And you can see all the Veru, toto nechcete vidieť bublinky v brzdovom obložení a pravidelne sa odporúča meniť brzdovú kvapalinu a pravidelne sa odporúča toto kontrolovať, lebo keď sa trochu zmieša brzdová kvapalina s vodou a nemusí sa tam tá voda dostať, že ju tam nalejete, ale dostane sa tak, že je opotrebované tesnenie, tak dochádza k tomu, že vlhkosť prechádza cez tesnenie, tam, kde je kotúč. Hovorím to dosť laicky, aby sa to jednoduchšie chápalo, ale vlhkosť sa dostáva práve týmto spôsobom do brzdovej kvapaliny a brzdová kvapalina má inú teplotnú rozťažnosť v určitých stupňoch a dochádza k tomu, že premieňa sa na paru. Tá para inak reaguje s brzdovým obložením, proste môže inak rozťahovať, inak zaberať ten kotúč a vznikajú veľmi vážne a nebezpečné situácie. air bubbles coming out the brake fluid now. Till he's happy, then he'll tighten the bleed nipple back on. And there's also a A len tak pre zaujímavosť, vždycky sa odzdušňuje smerom od najvzdialenejšieho kolesa od brzdového pedálu. Čiže keď vy sedíte vo vozidle, tak sa odzdušňuje práve zadné, potom sa odzdušňuje ľavé zadné, potom sa odzdušňuje práve predné a nakoniec sa odzdušňuje ľavé predné. another bleed nipple on the inside of the caliper. And we're doing this over and over. Doing all of this to the car, some people might be scared on buying it. And the Valvetronic, which they've specially made for us within 2 weeks. Let's get this bad boy out of it. On the second channel, my dad removed the standard exhaust. Áno, v tom videu, čo som mal aj predtým reakciu, tak práve riešili výmenu výfukového systému na tomto aute a idú tam dať celkom pekné šialenstvo a som zvedavý na to, ako to bude vyzerať. To je normálne umelecké dielo, toto ani by na auto nemalo ísť. To vyzerá tak neuveriteľne a tak krásne, že toto je skôr umelecké dielo, než časť auta. 5 days, what the hell is going on with that? That's crazy. Complicated. That So looks like some art piece. when we took off the stock exhaust, we were talking about this inside. You need all 6 tips because the car moves so much. The second sensor is going to have a false reading because it's going to be like, what's going on? The catalytic converter isn't working and it may put the car into limp mode. We didn't want to risk that. If we do that, it means we need to tune the car. Carnage. If we remove this, Toto by práve v Európe neprešlo ani keby, ja neviem, na uši sa postavíte a skačete 3 metre do výšky, proste idú odstrániť katíky, katalizátory, ktoré sú hlavne kvôli euronormám a emisným zákonom, ale u nich tam to proste nepotrebujú, tak sa idú toho zbaviť, len aby mali lepší zvuk, lepšie sa odvádzali spáliny z motorového priestoru a uvidí sa, či to bude mať aj nejaký skutočný efekt. the better airflow coming out of the exhaust means more power. There's no sensors after this. So the exhaust and the car is not going to know that we've removed these. So we're going to bring... None of them have been Profesionálna demontáž. Profesionálna. Bugatti.
All these essentially do is clean up more air that leaves the exhaust. Some cash. Next song, we're just making them. And you'll find that any track car doesn't have any of these because it restricts the flow. Yes. And that's why we're getting all of this out, which wasn't it. Ja chcem vidieť, ako to bude vyzerať. Not known for sounding good. These cars, they're not known for. I really need to know what it sounds like. Chcem vidieť, ako to bude vyzerať. Kočo, to sú čo za diery toto? Get it all out, which means this Bugatti will be pretty much straight piped, but they aren't known for being good sounding cars, and we're not gonna know whether it sounds any good. Kočo, toto je normálne umelecké dielo, čo tam práve vložili. Toto by som bol za to, keby to ani nezakrývali, keby to je normálne takto pekne vidieť. To by bola krása. Until we turn that key. I really need to know what it sounds like. It looks good. We're about to find out whether it sounds good. We've got to tighten it all up. We've then got to attach the whole back end. Plug everything in. We're ready to go. Do you know Poďme what? sa pozrieť. It's all with Na stage one of what Bugatti didn't think we're going to do. Actually, stage two. What did you think it's gonna sound good or sound bad? I have Idú vložiť posledný kľúčový diel predtým, ako sa pokúsia auto naštartovať. no idea. I think it's just going to sound louder. I hope it shoots flame. Toto nie je veru typická batéria, ktorá býva v typických autách. Vôbec ani trošku. Right now, but I also don't, because I don't know if it like. I think we'll have to get really hot to shoot flames, and we have no coolant in. Here we go. We got noise. And then there's Poďme sa pozrieť na to, či to auto vôbec naštartuje a aký bude mať skutočne zvuk, lebo na to som naozaj zvedavý. another terminal on the other side, positive and negative. To som fakt zvedavý, aký bude mať zvuk. Yeah? Let's do it. Ty kokos. Oh, it's starting off. It sounds good. It sounds good. It's starting off. It ran first time. It was extremely loud. To bol riadny hukot. Ale choďte si určite pozrieť celé video ku nemu, bez prerušovania v celku. Stojí to za to a nebudete chápať, ako vlastne to auto je zase naspäť poskladané a čo to všetko obnáša. Ďakujem všetkým, ktorí sa dodívali až sem a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.